Ahoj. Viktor, čo ty tu? Však si vravela, že sa mi vyhýbaš, ne? Počula som o tvojom otcovi. Tak mrzí ma to. Otco má tu i Korinok, on bude v poriadku. Našťastie, no. Ale tak asi to musí byť pre teba aj tak veľmi ťažké, nie? Hej, veľmi, veľmi ťažké a ja som sa nenormálne zľakol. To mi je veľmi ľúto, ja neviem, čo by som robila ja, keby sa to stalo môjmu otcovi. No, tak ja som sa bál, že o neho prídem. Tak my sa dakedy aj tak povadíme, vieš, ale otec je len jeden. Neboj, bude to dobré. Ďakujem. Presne toto som potreboval, aby ma takto objal. Sergej, musím ti niečo povedať. No? No. Počúvam ťa. Ja som... To, čo robíš? Pána, tak prepáč, ale ja som si myslel... Že čo? Ja ťa prídem utešovať kvôli otcovi a ty využiješ situáciu, aby si ma obchytkával? No ale ja som mal pocit, že... Že čo? Že pod vplyvom emócií si to rozdáme tu na zemi? Nie, toto by mi ani v živote nenapadlo. Nie, prosím ťa, Víky, daj mi ešte jednu šancu. A ja prisahám, že už sa ťa nikdy nedotknem. Vieš čo, Sergej, ty sa nikdy nezmeníš. Tebe ide stále len o jedno. A ja sprosto som si myslela. Ale vieš čo? To je jedno. Víky! Ale Viktor, vráť sa, prosím, vráť sa. Však povedz mi, čo si myslela? Však sa porozprávame, Viktor. Pána, ja som taký kuň.